Roman, ty čo tu robíš? To čo máš na sebe? Bol som s tvojim otcom a stala sa taká blbosť. Počúvam. Boli sme sa prejsť pri jazere. Vy ste sa ráno boli prejsť pri jazere, áno? No. A ako sme sa bavili, tak on ma náhodou sotil do jazera. Čo? No. Sme stali na mole. Sme sa bavili, sme sa smiali. A on do mňa tak drgol a ja som spadol do vody. A čo sa zbláznil? Však sa ho spýtaj. Ja sa idem obliecť, lebo mi je strašná zima. Dobre? Bola ti nejaká Alenka? Fakt? Ukáž. Ahoj. No, ako sa mi máš? Jasné, môžem. Dobre. No, však povieme si to osobne. Dobre, letím, áno. Pa. Kto je Alenka? Však spolumajiteľka firmy. Milošova sestra. Jej tá. A čo od teba chce? Prečo za ňou letíš? Neviem, potrebuje so mnou súrne hovoriť. Tá ani. Samozrejme pracovne. Nikdy si s ňou nič neriešil. Vždy si hovoril s Milošom, tak... Tiež neviem, čo sa deje. Ešte je zaujímavé. Ako familiárne s ňou hovoríš, hej? Aj keď sa teda nestretávate. Dobre, tak párkrát sme sa stretli pri nejakých podpisovačkách. Jasné, podpisovačkách. Tani. Čo? Nežartuj. Keby si videla, tak... Tak čo? No nie je to pekná žena. Je škaredá. Je. A dosť. Pusu. Letím, pa.